Čaute, vítam v dnešného vlogu a dneska tu bude zaujímavý deň. Momentálne je 13.25 a idem kúpiť pitičko a potom pôjdem točiť videjko a potom toto videjko točím a potom je práve teraz o 13.25 vyšlo jedno video. Potom idem točiť, potom to jak dojdem, idem točiť ďalšie video a potom vidím ešte tento vlog, takže to bude dneska veľmi nabité. No, takže Chupa Chups som si kúpil nakoniec, mal som trochu problém. Takže ľudia, už do tohto automátu v živote nepôjdem, lebo ležiť v tej minulej automáte som skúpal tú Pepsi, bolo veľa lepšie. Tu zobralo 80 centov a potom mi tam nechal zobrať 1 euro. Tak som si musel rozmeniť vedľa v drogérii, vymeniť 1 euróku na 20 centovky. Dal som na 20 centovky, kúpil som to konečne. No a potom mi to padlo a idem to otvoriť a nejde. No, nešlo mi to otvoriť, takže taká, potom mi tam taká teta pomáhala. Ďakujem vám veľmi moc. No a